aut pribúda, no parkovacích pôh je stále málo. Problém, ktorý sa bytostne týka miest na celom Slovensku, trápi aj partizánske. Situácia s parkovaním je neraz poriadnou skúškou trpezlivosti vodičov. Veď to určite dobre poznáte. Práve keď potrebujete auto zaparkovať v centre mesta v priebehu dňa, nie je v dohľade ani jedno voľné miesto. Obidete na meste hoci aj trikrát, no šťastie na ani po niekoľkých okružných jazdách nemusí stať pri vás. A tak vám nezostáva nič iné, ako odstaviť svojho tátoša mimo centra mesta. Túto situáciu chcela radnica riešiť ešte v Lani s poplatnením parkovania. Otázka z parkovného v Partizánskom je veľmi špecifický problém a to z toho titulu, že centrálna mestská zóna bola v roku 2011 opravovaná, rekonštruovaná, revitalizovaná z európskych prostriedkov a je to v zmysle zmluvy medzi Európskou úniou a Slovenskou republikou 5-ročné obdobie, kedy nie je možné spoplatňovať takéto státie, ktoré bolo súčasťou európskeho projektu. A dokonca nemôžeme spoplatňovať ani to státie, ktoré bolo realizované z našich vlastných prostriedkov, ale pôvodných materiálov bolo zahrnuté do projektu centrálnej mestskej zóny. Otázka parkovného bude teda aktuálna až na prelome rokov 2016-2017. Problémy s parkovaním však nie sú len v centre. Svoje o tom vedia najmä obyvateľia Horskej ulice. Jedna rodina tu vlastní aj tri autá, čo je najväčším súčasným problémom. Na takýto nápor sídliska neboli stavané a niekdajší architekti s týmto scenárom zrejme vôbec nerátali. Sídlisko Šipok je uh, takým špecifickým problémom mesta Partizánske, pretože na ulici Horskej uh, mesto nevlastní ne, ne, teda pozemky, ktoré sú v jeho vlastníctve. Uh, pokiaľ sme chceli vyriešiť uh, a uspokojiť obyvateľov s parkovaním, tak sme všetky plochy, aj teda uh, travnate, ktoré boli a boli devastované motorovými vozidlami, spevnili zatravňovacími vegetačnými panelmi a umožnili sme parkovanie týchto vozidel. Bolo to treba z príbloku 13-14, 13-12, 13-11 a ostatné. Komplikovanú situáciu na Horskej ulici chcelo mesto v minulosti riešiť s jednosmernením, no to by iba uľahčilo prejaznosť komunikácie. Preto pokračuje v hľadaní iných riešení. Snažíme sa ešte nájsť nejaké rezervy na ulici Horskej v týchto zelených plochách, treba je to výjaz na cintorný šípok umožniť tam nejaké podložné statie alebo križovatka ulice Horska a výjazdu na Cintorín, ale toto je otázka až v budúceho roku a potrebujem teraz získať aj súhlas policajta, či s takýmto riešením bude súhlasiť. Jednou z alternatív by mohlo byť aj tzv. rezerve, čiže vyhradenie vlastného miesta. Niektoré samozprávy na Slovensku túto možnosť ponúkajú. V Partizánskom majú nárok na prenájom vlastného miesta len osoby s ťažkým zdravotným postihnutím. Mesto môže vyhradiť parkovacie miesta do zákona o pozemných komunikáciách, ale zo súhlasom príslušného okresného dopravného inšpektorátu. Vzhľadom na to, že v niektorých častiach mesta, hlavne na Šipku, máme nedostatok parkovacích miest, Polícia nesúhlasí s vyhraďovaním týchto parkovacích miest. V najbližšom období bude mesto stavať hlavne na investičných projektoch. Práve vďaka ním môže budovať nové odstavné plochy. V každom roku počas tohto volebného obdobia sa pokúšame vytvárať priestor pre nové parkovacie plochy. Nie je tomu inak ani v tomto kalendárnom roku, kedy pribudlo 100 nových parkovacích miest. Ide predovšetkým o parkovacie miesta na uliciach Generála Svobodu, Rudolfa Jašíka, Malinovského a Janka Kráľa. Na problém sa treba pozrieť z každej strany. Otázka znie, či vodiči dostatočne využívajú voľné plochy, ktoré majú v meste k dispozícii, alebo sú často iba pohodlní zaparkovať ďalej a prejsť zo pár krokov peši.